Daleko sice bol vynikajúci, ale rozdiele vás nemáme zapojenie, aj keď sa aj ľavého prúdarovi veľmi štýklo a padol na názem, ale hádam to nejako vyťahnu. Rozdiele vás nemal šancu to vyťahnu naozaj a Bečka tu ešte tak strašne smrdelne pustil do tej ľavej strany. Rozdiele vás teda veľmi dobre, že to hodilo, že ma už tu nič nerobil, lebo to sa naozaj nedalo. Píšeme, nedokončené.